Si zabil. Takže zdraví vás boss bossov, Rytmus, a.k.a. Patrik Vrbovský, Piešťany 92101. Práve sa nachádzam v takej malej dedinke pri Bratislave a rozhodol som sa dneska, že pôjdem na kolotoče do Bratislavy, lebo v mojich žilách koluje kolotočiarska krv. Takže ideme na to. Takže konečne sme dorazili, alebo ja som dorazil, tu som stretol cigána, kolotočáris. Čau brácho. Ahoj. No, my ideme si vyskúšať nejaké reťazce. Tak, toto je taký reťazec. Vlastne budeme sa točiť dokola a stúpať. Myslím si, že toto nie je až také hrozné. Si zabil. Kokot. Nenávidím úplne takéto stavy. Neviem, na čo sa to nahovorí, ty kokos. Úplne zlé. Nemám rád, keď sa cítim že nebezpečne, chápeš?